Pekný deň prajem všetkým poslucháčom dnešného podcastu. Dnes tu som s našim novým majstrom Máriom Sivokom. Čaute. Aký odbor si študoval na našej škole? Tak študoval som odbor grafik digitálnych médií, vlastne štvoročný odbor aj s maturitou, vlastne to teraz aj učím. A čo ťa privedlo k tomu, že robíš majstra? Tak vlastne priviedlo ma k tomu omylá náhoda. S pánom riaditeľom ešte vlastne po skončení môjho štúdia sme nejako debatili o tom, že by som mohol nastúpiť ako majster. Ten jeden rok to nevyšlo, vyšlo to teda o rok neskôr, zatiaľ som si teda začal nejaké svoje veci, takže som tu iba na 2 dní, ale som tu. A zmenilo sa niečo, odkedy si odišiel z tejto školy? Zmenilo sa toho dosť, hlavne teda po vizuálnej stránke, nové priestory, nové technológie, kopa nových vecí je tu a myslím si, že je to úplne super, pretože sú tu nové možnosti, nové krajšie veci, modernejšie veci. A máš nejaké konkrétne plány do budúcna? Tak uvidíme, čo ukáže čas. Určite chcem, aby sme využili teda všetko nové, čo tu je, všetky VR-ka, všetky Oculusy, nové strojčeky. A sú to super možnosti, škoda nevyužiť to. A ako zatiaľ hodnotíš žiakov? Tak nebol som s nimi ešte veľmi dlho, mám ich teraz vlastne 3. týždeň. Uvidíme, ako sa to vyvinie ďalej, ale zatiaľ teda sa snažia, makajú tvrdo. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas na taký krátky podcast s nami a prajem ti veľa šťastia, aby sa ti darilo v tvojom živote ďalej. Ďakujem.